Ahojte, takže som prijala Marekovú výzvu s názvom Do dna a ďalej. Táto myšlienka sa mi strašne páči, pretože pre mňa je život jedna obrovská výzva. Takže si dneska dáme trošku ekrazit, preženieme tú dávku. Ráno si dávam pol deci žltého gelu alebo berry nektáru, teraz trošku viac, nech je sranda. Tento gel ja milujem, pretože mi dal do poriadku trávenie v prvom rade a v druhom rade mi prestali vypadávať vlasy, z čoho som neskutočne šťastná. Takže si nalejeme. A na zdravie. A ďalej nominujem Beátku Dobiovú a nech je sranda Tibora Mároša.